Správy televízie Severka. V priestoroch okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Martine sa konal 19. ročník krajskej súťaže v hasičskom športe Žilinského kraja. Hasiči súťažili klasicky v štyroch disciplínach, a to výstup do 4. podlažia cvičnej veže, 100 metrov cez prekážky, štafeta 4x100 metrov a požiarny útok. V tomto ročníku súťaže sa dosiahli dva rekordy Žilinského kraja. Obidva dosiahol Ján Šulek z okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Žiline. Prvý rekord dosiahol v disciplíne výstup do 4. podlažia cvičnej veže. Prekonal tak doterajší rekord Mariana Beránka z okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Martine. Druhý rekord dosiahol Ján Šulek v dvojboji. Obhájil tak celkové prvenstvo z minulého roka. Súťaž vyhralo družstvo z Martina. Druhé miesto v celkovom hodnotení obsadilo družstvo z Dolného Kubína a na treťom mieste sa umiestnilo družstvo zo Žiliny. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.